Amélia, dnes je vianočný čas a práve vtedy sa otvárajú cesty, ktoré inokedy nevidno. Každý lampášik sa rozsvieti pre jedno detské prianie. Na štedrý večer má všetko svoj význam. Jablko pre zdravie, orech pre silu, med pre láskavosť. Amélia, prišiel som k tebe, lebo sú Vianoce. Viem, čo ťa tento rok potešilo. Aj to, čo ťa trochu rozosmútilo. Chcem, aby si vedela. Som na teba hrdý a mám ťa veľmi rád. Darčeky sa raz rozbalia, ale láska z Vianoc zostáva. A keď uvidíš hviezdu na zimnej oblohe, to je môj pozdrav. Vianoce sú doma tam, kde je láska. Krásne Vianoce, Amélia.